Máš minútku? Martin, stretol si sa s pojmom požiarny uzáver? Stretol. OK. Aký je ich význam? Požiarne uzávery bránia šíreniu požiaru z jedného požiarneho úseku do toho druhého. To znamená, že ich musím mať nainštalované v každej prevádzke? Ak máš spracované riešenie protipožiarnej bezpečnosti stavby, to znamená požiarny projekt, tak tam je úplne jasné, či ich musíš mať, ak áno, aké typy, aké počty. Kde v praxi sa s nimi môžem stretnúť? Napríklad v hoteloch bývajú hotelové izby, každá jedna izba, samostatný požiarny úsek, kotolňa nad 100 kW, lôžková časť, zdravotníckych zariadení, to znamená nemocnice, polikliniky, sklady horlavých látok. Čiže tam musia byť tie dvere požiarne. A tie požiarne uzávery sú len dvere alebo aj nejaké iné druhy? Nie sú to len dvere, môžu to byť požiarne okná, môžu to byť aj požiarne klapky. Dobre, a keď ich už mám nainštalované, počas ich prevádzky musím vykonávať nejakú kontrolu? Musíš vykonávať pravidelnú kontrolu, prehliadku a aj údržbu. OK. Ďakujem. Páči sa.